Vedeli ste, že luxusné raňajky môžu byť tak jednoduché? Zapekaná kaša bez lepku, bez mlieka, takmer ako koláčik. Zmiešame si bezlepkové vločky s trochou hrubej múky, ja mám pohánkovú. Pridáme lyžičku cukru alebo iného sladidla. V tomto kroku dávam orieškové mlieko. Malú dávku, aby to získalo hrudkovú konzistenciu. Neprelejte to príliš. Kto môžete, dajte si iba kúsky masla. Ďalej moje obľúbené višne, ktoré vyplním banánom. No a keďže ja si dokážem skomplikovať aj ten najrýchlejší recept, samozrejme som doma nemala mletú škoricu, bez ktorej by to vôbec nebolo ono. Našťastie mám tento mlynček, ktorý pomelie všeličo. Tu už si to poriadne dávkujem škoricou. Na vrch ide opäť tenká vrstva vločiek, múky a tentokrát polepím čakankovým sirupom. Dajte zapiecť na 180 stupňov 20 minút, povrch bude taký suchší, no nebojte sa to po upečení premiešať. Nalejte si kávičku a majte pekný deň.